Alleluja. Môžeme dať aplauz nášmu pánovi, pánov a kráľovi, kráľov. Ježiš je na tomto mieste, oče, my ti ďakujeme za toto ráno, ďakujeme ti za túto službu a modlím sa za ľudí, ktorí počúvajú tu alebo pri internete, aby si sa ich dotýkal mocne. Amen. Bratia a sestry, majte úžasný, požehnaný deň, krásnu nedelu vám prajem. Verím, že zažívate naozaj silný Boží dotyk skrze, skrze túto chváliacu skupinu. Bol som hneď upozorený dnes, ako mám držať mikrofón, väčšinou ho držím príliš dole, mi hovoria a potom je signál zlý. Takže budem sa snažiť ho držať tak, aby ste ma dobre počuli. Každopádne ja som veľmi rád, že dnes môžem kázať a my sme v tej sérii, ktorá sa nazýva správcovstvo a veľa dobrých vecí o správcovstve sme počuli. A ja verím tomu, že dnes budem môcť pokračovať v téme ďalej a to je správcovstvo našej viery. Správcovstvo viery. Ja som minulý týždeň kázal v Banskej Bystrici, kázal som v Detve a na večernom zhromaždení dete, keď som kázal, bol tam človek, ktorý vyšiel dopredu na vizu, na spasenie, prijal pána Ježiša Krista a on mi hovorí, keď ma pozývali predtým, než to, to zhromaždenie začalo a sedel som vonku s pivom v ruke so svojou partiou a keď som sa rozprávali o tom, ako, ako, bolo v práci a prišli za mnou niektorí ľudia ma pozývali, že mám prísť na zhromaždenie nejaké, tak som povedal, ja tam nejdem. Nejdem tam preto, pretože dva roky už utekám pred Bohom. Dva roky. To znamená, chodil som do zboru v Banskej Bystrici, do nejakej cirkvi, ale som si povedal, už s Bohom nechcem mať nič spoločné. A viete čo, keď ma pozývali, tak ja vo vnútri som hovoril, že nechcem, ale moje nohy sa postavili a išli. Ja som tomu nerozumel. Fakt to bolo jeho svedectvo. A zrazu mi hovorí, nechcel som, ale aj tak som tu. A potom mi hovorí, ja vlastne aj neviem, čo tu robím. Boh naplánoval časy, Boh naplánoval toto ráno pre ľudí, ktorí ste tu dnes ráno, aby ste počuli to, čo bude kázané. To, čo bude vyučované, to je pre dnešný čas, pre teba, prosím, nedovol, aby to padlo vedľa teba, zober si to ako dárod od pána, zober si všetko, čo bude kázané a prosím ťa, nedovol, aby diabol ti ukradol to, čo dneska budeš počuť, pretože on bude schopný robiť všetko preto, aby naša viera zlyhala. Pamätám si, keď som mal 15 rokov, 15 rokov, ako 15-ročný chlapec, už som chodil do tejto cirkvi, kde ľudia mali živú vieru, kde, kde vyznavali Ježiša ako spasiteľa a všetko išlo pomimo mňa, neuveriteľné, ale tak som chodil do cirkvi. A myslel som si, alebo hovoril som si, že príde čas, kedy už ma nikto nebude nutiť a nebude musieť tu nachodiť. A ja som vo vnútri v sebe niekde vedel, že proste to, ako žijem, že chcem žiť tak po svojom a že Boha na to nepotrebujem. Takže som si žil, ako som chcel, až do momentu, kým neprišiel jeden moment, kedy som bol pozvaný na výlet v 95, 96. keď som mal 15 rokov, prišiel kázateľ Werner Knissel. Tam bol. A viete čo, ja už aj neviem, ako, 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 ako vyzerá, poznám len jeho meno. Ale keď dal výzvu na spasenie, na obrátenie, vtedy ako keby naozaj chcem vám vyznať tu na pred celou cirkou v Košiciach v Apoštolskej cirkvi, ako keby naozaj som mal závoj hrubý niekoľko metrov pred sebou a som nevidel, som nevidel to, čo Boh v podstate urobil pre mňa skrze smrť na kríži svojho vlastného jednorodeného syna. Na kríži za nás nezomrel Bratranec ani sesternica a nezomrel ani ani aniel, ani ani ale zomrel Boží syn. A tak Biblia hovorí, že že tohto sveta, sveta, tohto tohto sveta oslepl ľuďom ľuďom ani aby nevideli. Ešte stále budeš vidieť Tatry, ešte stále budeš vidieť svoju manželku, ešte stále ráno sa budeš ani v zrkadle a bude to vyzerať, ako keby nič sa nedialo ešte stále bude všetko v poriadku, najlepšom poriadku, pretože diabol urobí harmóniu v našom živote tak, len aby si neuveril. A ja zvláštne vtedy, v tej chvíli, keď som prijal Ježiša, ja som si hovoril, jak je možné, že som to nevidel. Jak je možné, že som doteraz bojoval proti Bohu, smial som sa z toho celého a zrazu prišiel moment. Možno poznáte takých ľudí, ktorí takto chodia ktorí hovoria si, že je všetko fajn, slnko svieti, máme sa dobre, alebo niektorí zažívajú krízy, alebo zažívajú veľké veci. Keď, ale keď otvoríš tú tému Boh a Viera, sú úplne znechutení z toho, len spomenieš meno Ježiš. A takto diabol prichádza na túto zem a doslova oslepujú, oslepuje ľudské zmysly viery, aby nikto neuveril a aby zomrel tak vo svojej nevere. A aby išiel na väčnosť do zatratenia. Ja som kázal na pohrebe prvýkrát minulý týždeň. Tento týždeň to bolo. Pred dvoma už. A ja som stál. Ja som stál, ja som stál nad tým hrobom. Ja som nikdy na, na, na pohrebe, nikdy som nekázal. A viete čo, nič som nemal pripravené. Boh mi je svetkom. A hovorím, Bože, keď príde tento čas, čo mám povedať? A už išiel posledný referent piesne. A stále som nič nemal. A pastor Peter mi dal službu nad hrobom. A tak som tam stál a zrazu prišla myšlienka. A začal som vetou a verím, že som chytil každú jednu myseľ, ktorá tam bola. A začal som vetou takto. Nech sa nikto z vás nenechá oklamať tým, čo dnes vidíte, čo je položené nad zemou. A čo je položené v tejto trúhle? Pretože život smrťou nekončí. Život smrťou pokračuje. A tak, bratia a sestry, vám chcem povedať, že dnes som pripravený kázať na spravcovstvo viery. Spravcovstvo viery. Viera je najkľúčovejšia vec, ktorú si dostal z Božieho kráľovstva ak budeš chodiť zo živou vierou vo svojom srdci, vo svojich ústach a vo svojich krokoch, vo svojom živote, budeš tak neprehľadnutelný, ako je neprehľadnutelné počasie vonku, keď vyjdeš zo svojho bloku, či prší, sneží, alebo je, alebo je 30 stupňov. Ten druh zvláštnej viery, ktorý dáva Boh, je tak vzácný, že mnohí ľudia vo svojich krízach niekde na smetiskách, ktorí neveria, neuverili v tú, dobre, tú dobrú správu Evanilia, budú tak okolo teba, poviem, priťahovaní k Bohu ako magnet, pretože budú vidieť v tebe živú vieru. Peter bol v úplnom šoku, to tam nemáš, to nemusíš hľadať. Peter bol v úplnom šoku v Markovi 11.21.22, keď Ježiš jedného dňa išiel okolo figovníka a ten figovník vôbec neprinášal žiadne ovocie, ale mal zelené listy. A Ježiš mu zlorečil tomuto fiku vierou. A povedal, už nikdy viacej, z teba nikto nebude jesť ovocie. A v pár dní, keď sa vracali späť, išli okolo toho figovníka, Peter hovorí. A Peter sa rozpamätal a povedal mu, rabi sa pozri poriadne, fík, ktorému si ty zlorečil, on fakt vyschol. A Ježiš mu odpovedal a riekol im, majte vieru Božiu. Prosím, neplete si živú vieru, Božiu vieru s inou vierou. Dneska keď by sa robili anketu dole v meste, v Košiciach, že kto je veriaci, pravdepodobne veľa ľudí by dvihlo, že je veriaci. Ja nehovorím o tejto viere. Prosím, prosím pozrite sa na to, čo Ježíš hovorí Petrovi. Ježíš hovorí, majte Božiu vieru. Čiže vieru od Boha. Tá viera, ktorá, ku ktorým ľudia sa hlásia, bez živého stretnutia s Bohom je mŕtva viera. Nikto z nás nemôže mať živú vieru bez stretnutia s Ježišom. Všetko sa začína na stretnutí s ním. Rozumiete tomu, čo dnes hovorím? Pretože jedna, jeden veľký problém kresťanov je to, že keď prídu ku Kristovi a znovu zrodia sa, že tam ich viera je darovaná Bohom, pretože Biblia hovorí, že Boh dal mieru každému jednému z nás viery pri znovuzrodení. Pri znovuzrodení, bratia a sestry, každý, kto vydal pánovi Ježišovi Kristovi svoj život, vy na balkónoch, vy v strede, alebo v sektore vľavu, vzadu, všetci, ktorí ma počúvajú na nahrávke, späť, keď to budú pozerať, pri znovuzrodení, pri Božom dotyku, každý jeden z nás dostal mieru živej viery. Otázka ale je, či v tom momente keď si ju prijal a dnes, kde si, tá, tá, tá priamka toho, kde si prijal pána, kde si teraz v živote, otázka je, či buduješ túto vieru, rastieš v tejto viere, alebo ju nechávaš tak. Pretože mnohí majú vieru iba v deň spasenia, alebo v deň toho, keď prijali pána, ale vôbec ju nebudujú. Vôbec sa oni nestarajú. Počujte, ľudia, všetko, o čo sa nestaráme, všetko, o čo, čo nekultivujeme, zarastá, ako keby, ako keby stráca sa síla z toho. Všetko čo, sa, všetko, čo sa nepoužíva. Mne mechanik povedal, nemôžeš nechať auto na parkovisku niekoľko dní. Iba tak, že ho necháš. Ty ho musíš používať. Ja hovorím, ale ja ho budem šetriť. Nie, nemôžeš šetriť auto. Musíš s ním výsť. Musíš prísť a niekedy mu pribiť aj na diálnici a ísť na 2000 otáčok. Ono to potrebuje. Tvoja viera potrebuje ísť na 2000 otáčok. Nemôže ísť stále iba na volnobeh. Nie, ja si budem šetriť svoju vieru, ja sa budem správať také, že moja viera, krásna viera, to som ja, prijal som Ježiša, pozrite sa, ako som mám dobré. Nie, ty vieru musíš použiť na všetky okolnosti tvojho života, kdekoľvek sa nachádzaš. Používaj tú vieru. Používajte ju na, na, uzdravenie, používajte ju na požehnanie nejaké, ktoré potrebujete, používajte ju vo svojej rodine, do manželstva ju zoberte, používajte ju v práci každý jeden deň, Môžeš skôr, než sa dneš zavoláť, povedať, páne, toto je tvoj deň a ja tu verím vo vnútri, že ty sa o neho postaráš. Počujte, Smith Wigglesworth, jeden môj obľúbený kazateľ, povedal, že takú zaujímavú vec hovorí. Existuje viera, ktorá je agresívna. Agresívna viera není agresívna v tom, že budeš byť niekoho, naháňať niekoho. Agresívna v tom, že táto viera je schopná si nájsť vec, ktorá v tvojom živote nefunguje a zrazu na tú vec položíš túto vieru a povieš, pane, v tejto veci ja budem dôverovať tebe. To je agresívna viera, ktorá je schopná prísť do nášho života do takej miery, že ja si poviem, áno, to, tu je problém, tu je tá hora, tu je tá vec, ktorá proti mne stojí, ale ja používam vieru, pretože viem, že Ježiš povedal túto zácnú myšlienku a hovorí, že už keď sa modlíte a prosíte, verte. Za čo budete, prosím, verte, že ste už dostali, že už ste to prijali, že to máte. Tak som ja prijal svoje prvé auto. Ja som sa modlil, hovorím, pane, ja potrebujem auto na službu, ja potrebujem auto na to, aby... aby... Pretože som bol pozývaný kázať, ja hovorím, nemôžem chodiť stále vlakom. A tak som sa modlil za neho, modlil som sa a hovoril som, pane, ja používam moju vieru, ktorú si ma, kde si ma spasila, aby rasla a ju vkladám na toto auto a ja hovorím, v mene Ježiš, ja neviem odkiaľ a neviem ako, nemám na to peniaze, ale ja hovorím, pane, ja potrebujem auto a ja sa modlím vo viere a ja príjmam auto, a ešte ho nemám. A ako som sa modlil niekoľko dní, zrazu som vnímal, že mi Boh hovorí, už sa nemodli za auto, už si ho dostal. Hovorím, to je pekne, že ho už som ho dostal, ale ešte som ho nevidel. A on hovorí, a pane Ježiš mi hovorí, no to je práve to, Konečne si to pochopil. Konečne si pochopil, že veci skôr, ako dostaneš z môjho kráľovstva, najprv musíš uveriť tomu, že už si ich prijal. A preto správcovstvo viery je kľúčové. Pretože jeden z najväčších problémov, prečo ľudia strácame vieru, je, viete čo? Je to, že naša viera rastie, Biblia hovorí počúvaným Božieho slova. Ako náhle odídeš od počutého Božieho slova, od čítaného Božieho slova, tvoja viera ide rapidne nadol. Ako náhle svoju vieru nepoužíváš a necháš ju iba tak, tvoja viera ostáva na tom istom mieste a čo sa deje? Diabol prichádza a rozoberá ti súčiastku po súčiastku je tvojej viery. Preto je tak ťažké potom uveriť v niektoré veci. Niektorí ľudia so, budovaním, so, so, svojou, so svojím budovaním viery čakajú do, do úplnej krajnosti, a, a, pove a nestarajú sa o ňu a potom, keď vyrastie hora pred nimi, tak potom sa divia a hovoria, pane, ja na to nemám vieru. Budujte svoju vieru za každým jedným dňom. Čo je vlastne viera? Viera je poznanie živého Boha. Čím viac ho poznáš, tým viac mu dôveruješ. Jeden človek mi raz povedal, a mi hovorí toto, vy kresťania, vy furt len preháňate a tá vaša viera to je veľmi zvláštna vec, pretože pri tej vašej viere vy vypínate mozog. Ja som sa zaspal, ale hovorím, to vôbec nie je pravda. Čím viacej človeka poznáš, tým viacej mu veríš. Čím viacej Boha poznáš, tým viacej mu veríš. Čím viacej s ním chodíš na každý deň, tým viacej si schopný uveriť jemu. Poďme sa pozrieť do... Poďme sa pozrieť do Ján 8.29. To by som kázať, mám dva body. Uh, prvý bod je, dobre správcovstvo viery sa vyvíja a rastie. Halelúja. Ja milujem oblasť viery. Keď sme mali poradu a sme sedeli, ja som navrhol Mirovi, hovorím, Miro, venujme sa viere aspoň mesiac alebo dva. Venujem sa čisto iba tomu. A potom tam prišiel súhlas, áno, áno, ideme do toho, pôjdeme do toho, ale ideme ešte teraz. A viete, ja neviem vám všetko povedať, a za pár minút, ktoré mi tu nabeží čas, ja vám neviem povedať všetko, čo nosím v srdci ohľadom viery. Ale viem, že keď viera je v tvojom srdci, je v tvojich slovách, a je v tvojich krokoch, je v tvojich skutkoch, je v tvojom živote, že je naozaj, že s ňou žiješ, tak ľudia, ja vám poviem, že táto viera vám prinese veľké svedectvá. Viera, počujte, čo poviem, je príjimač od Boha. Viera je príjimač my doslova voláme vierou na Boha a Boh na základe našej viery prichádza k nám a odpoveda nám na naše modlitby skrze tú vieru, ktorú máme. Pamätám si Janko Varchula. môžem podať tvoj príbeh svedectva, nemám to pripravené, ale Duch Boží ma tam vedie. Boli sme, boli sme vonku s pastorom Števom Hadzokom, prechádzali sme sa, boli sme niekde za Hornádom a prechádzali sme sa, rozprávali sme o pánovi a vidíme, že ide Janko. So psom, so psom to bolo, ne? A zrazu, a zrazu sa vidíme, ľudia, uvoľnite sa trošku, dobre. A zrazu sa vidíme, a ako, ako prechádzam okolo Hornádu, on ide s obsom. A, a ja vo vnútri, ja ho už som cítil, ja hovorím, števo, pozri, kto ide oproti nám. A dlho sme ho nevideli, takže si hovoríme, pozbudíme ho vo viere. Jedna najdôležitejšia vec, ktorú Boh robí v našom živote, je pozbudzuje nás vo viere. A ja hovorím, ten, jak sme sa dali do reči, zastavili sme sa a začali sme sa za ňom modliť. Hovorím, Manko, máš nejakú potrebu, za čo by sme sa mohli modliť? A tak nám povedal pár vecí a jedna z tých vecí bola to, že túžia po babetku a nemajú ho. Hovorím, dobre, to je, to je dobre, OK, nemajú ho. Ak nemáte, ak nemáte ľudia túžbu naplnenú vo svojom srdci aj od Boha, manželka, manžel, babetko, ja neviem čo, väčší byt, ja som teraz išiel do, z, z menšieho do väčšieho. Ja som tiež na to pral veľkú vieru, lebo som na to nemal financia. Sláva Bohu, som tam naprosto musel vidieť tento byt. A tak ja hovorím, Janko, neboj sa, budeme sa modliť. Budeme sa modliť za teba, položíme na teba ruky a viete čo, tam za bieleho dna ľudia okolo nás chodili. Položili sme na ňu ruky a hovorím v mene pána Ježiša Krista, my sa modlíme, aby do tejto rodiny prišlo dieťa, do tejto rodiny nech príde požehnanie a tak mu žehname Jankovi a tak sme normálne, sme to tam akože dali plnú službu takej modlitby viery so skladaním rúk. A viete čo, za pár dní, možno za neviem, mesiac, mesiac dva alebo koľko prešlo času, Janko vydával svedectvo, že sa im narodilo babetko. Ale dlho nemohli mať dieťa. A zrazu môžete vidieť, že viera funguje vtedy, keď je používaná. Čiže Biblia hovorí, dobre, či vlastne môj prvý bod, dobre správcovstvo viery sa vyvíja a rastie. Ja milujem vieru. Milujem vieru. Viete, ja som nebol dobrý študent. Viete, akého pastora ste si zvolili do, do, do týmu? <laughs> ja som nebol až tak dobrý študent. Ale viete, čo vám poviem vo vnútri? Ale za to som sa veľmi orientoval v oblasti viery. Ktokoľvek moje trede mi povedal, že je chorý, ja som bol prvý, ktorý skladal ruky na neho. On hovorí, to čo robíš? Nestaraj sa. Uvidíš, uvidíš, že ti to pomôže. Uvidíš. A množstvo svedece, keby som začal rozprávať o tom, ako Boh uzdravoval na úrade ľudí, ako Boh uzdravoval v škole ľudí. Len skrze to, že som použil svoju vieru na daný problém, ktorý je. Prosím, použite svoju vieru na problémy, ktoré máte. Dobrý správca ju používa. Biblia hovorí v Janovi 8.29. A ten, ktorý ma poslal, je so mnou. Nenechal ma samého, pretože ja vždy to činím, čo je jemu milé. Dobrý správca viery. Chcete byť dobrý správca a viery? Môžem vám dať takú jednoduchú radu. Čiňte pred Bohom to, čo je milé. O, ľudia hovoria, kde nájdem túto vieru? Čo budem vlastne robiť? Čo vlastne budem robiť? Jak ho mám získať? Ten, ktorý ma poslal, hovorí pán. To je najvä najväčší, najlepší správca viery, aký v Biblii je. Ten, ktorý ma poslal. On vidíš, viera vie, kto ťa posiela. Viera vie. Viete, koľkokrát sa cítim... Že ani na to pódium radšej nejdem, pretože neviem, čo mám dať ľudí. Dneska o 3. ráno som išiel spať. Toľkokrát som tlačil poznámky vo svojej tlačiarni, že si hovorím, k susedmi asi príde klopať už na dvere, nech už netlačím toľko. Fúr som to menil, stále som to menil, stále som to prepisoval. <laughs> pretože stále chceš dať to najlepšie, čo je v tebe. A Tak si predstavte, že ja som, že ja som povedal pánovi, hovorím, ja sa tam fakt akože kde mám začať, ako mám začať, správcov to verí, vážna téma a tak vieš si pod takým tlakom hľadania Boha a nechceš ľudí doniesť niekde na betón a povieš, no tak toto tu je Bože, dnes ráno tu je tá, tá, lúka, zelená pastva a niekde ich doniesieš, niekde na vysnutú časť a ľudia, ľudia ani viera nerastie, ani ľudia nie sú pozbudení, ani životy nie sú spasené, ani ľudia nečinia pokané, nič sa v cirkvi nedeje, pretože jednoducho doniesie pastier ľudí niekde, kde proste počas kázania ľudia už dávno sa odpoja. A ja by som chcel tak do ľudí na zelené pasty, takže hľadáš Boha, snažíš sa, si s ním, počúvaš jeho hlas, prepisuješ, e, je to niekedy také divné, ale viete čo, výsledok toho celého, keď sa postavím tu na vo viere, zrazu sa niečo mení. Zrazu sa niečo mení, pretože si zrazu vkročil do toho. Viera je vkročenie do veci. Fakt. Pretože ako nás tu pán učí a hovorí toto, ja činím, čo je jemu milé. Prosím, Predtým, než budete robiť rôzne vzorce a rôzne matematické preškrty a škrty a rovnice, chcem vám len povedať jednu vec. Čiňte Bohu to, čo je milé. Takto to robil Ježiš. Ježiš vedel, že je poslaný ním, Ježiš vedel, že Boh je s ním a Ježiš vedel, že ho nenechal samého. Tu je všetko o viere, mám pocit. Tento ver je tak dôležitý, tak plný že keď ho rozrežeš, nenarežeš iba jeden steak, ale narežeš, tu, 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 urobiš z toho službu na, na, celé dni. Takto to Ježiš fungoval. Biblia hovorí, poďme sa pozrieť, do Žalmu 1.6. Chcem hovoriť o tom, že dobrý správca má dve základy, dve piliere, preto, aby viera naozaj fungovala, musíš robiť silný, pevný základ. Počujte ľudia, niektorí z vás, ako Pavol, ktorý píše, a stroskotali niektorí ľudia vo viere, stroskotali niekde na skalách, skros, stroskotali niekde, kde, kde ľudia verili, mali úžasnú vieru pri naš, pre, Prečo diabol ide po našej viere? Pretože viera nám donáša pokoj. Pretože viera nám donáša radosť. Pretože viera uprostred tejto krajiny a uprostred tohto sveta, kde ľudia sú závislí na tabletkách, kde ľudia sú závislí na psychológoch, kde ľudia sú závislí na tom, kedy ich doktor konečne príjme a nájde si na nich čas, diabol veľmi dobre vie, že keď ukradne túto vieru, ukradne ti všetko pomaly, čo máš. Preto by si mal strážiť túto vieru. Raz za Reinhardom Bonkem prišiel jeden muž a hovorí, Reinhard, daj mi svoju vieru, Polož na mňa ruky a daj mi svoju vieru. A Rajnan mu ho povedal, nič ti nedám. Moja viera je pre mňa. Ty si buduj svoju. Ty si buduj svoju. Ty chráň svoju. Takže čo tu hovorí Biblia? Bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. A chceš stávať svoju vieru vysokú, naozaj vysokú pred Pánom. To znamená, že ak chceš stávať mrakodrap, nemôžeš urobiť len nejaký plitký základ. Existujú dva silné základy pre vieru. Bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. OK, to vieme, to sme veľakrát citovali. Poďme ďalej. Lebo ten, kto prichádza k Bohu poprvé, to je prvá základná vec, musí veriť. Prečo ateisti nevidia Boha? Prečo ateisti nemôžu uveriť? Prečo nemôže prísť neveriaci človek a povedať, a jasné, s tým Bohom je to OK, ja som ho zažil. Nie, pretože oni neveria. Ľudia, počujte, čo je tu napísané. To prichádza k Bohu, musí veriť, nie každý prichádza v nedelu ráno, že naozaj verí, že Boh je. A niektorí ľudia, keď sa to začnú rozprávať, ty si povieš, tak to je jak znovu zrodený brada a sestra. A zrazu začneš s nimi rozprávať, zrazu začneš s nimi hovoriť a zrazu vidíš, že tam naozaj viera není, je, ale je tam taká, nie, nie tá Božia viera, o ktorej Ježiš hovoril, ale je tam taká viera, taká všeobecná. Však niečo snad existuje, nie? Však niečo sa musí tu nejak, to celé tu nejako vzniknú, to muselo. Čiže prvý základ pre silnú vieru a prvý pilier je, musíš, eh, to prichádza k Bohu, musí veriť, že je. A teraz počujte, a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. A tu je veľký problém. Veľký problém v tvojom živote môže byť, že môžeš mať vieru na prvú časť verša. Ale budeš mať slabú vieru na to, že Boh je ten, ktorý ťa chce obmeniť za to, že ho hľadaš. Tu je veľký problém, pretože ak ľudia prvú časť splnia, všetko je fajn, ale nevedia prijať do svojho života žiaden zázrak žiadnu nadprirodzenú božiu darček, ktorý on ti dáva. Pamätám si, keď som bol malý chlapec a boli Vianoce a boli tam tie, tie, tie darčeky uh, s menami a dnes to takisto robím a, a proste tam bolo moje meno a viete čo, keď tam bolo meno, ja som sa rozbehol, zobral si, som si ten darček a začal som to rozbaľovať, rozbalovať a tešil som sa z toho, ani som nevedel, čo tam bude, ale už takú radosť som z toho mal a keď čím väčšia krabica bola, fú, ja som bol hotový z toho. Čakal som, čo tam bude, rozbalujem to. Viete, a toto je, toto je niečo, čo Boh dáva do nášho života. To je to, že ty vierou prichádzaš k Nemu, On má pre teba dary, ponúka ti ich a ty ich nevieš prevzať, pretože neveríš tomu, že by mohol byť tvojim odplatiteľom. Potrebuješ prevzať dary dnes ráno od živého Boha pre teba. Jaké sú tie dary? Musíš rozpoznávať ty za čo sa modlíš, čo potrebuješ, Boh chce. Ľudia majú vieru v to, ľudia majú v že Boh je živý, že Boh sedí na tróne, že je niekde ten trón, že tam niekedy prídeme, ale použite svoju vieru na to, aby Boh mohol prísť a aby mohol byť tvojim odplatiteľom. Odplatiteľom. Zoberte to dnes do svojho ducha. Zoberte do svojho vnútra, do svojho jadra. Pretože ak on sa ti stane odplatiteľom, výplata, ktorá ti príde aj na účet, slava Bohu za ňu, ja ti poviem, je neporovnateľné s tým, čo dostaneš od Boha, alebo to, čo dostaneš od zamestnanca. Nie od zamestnanca, od zamestnávateľa. Čiže dobrý správca má, dve, má, má silné základy na budovanie dobrého správcovstva viery. Poprvé musí veriť, že Boh je, a po druhé, že je odplatiteľom tým, ktorí ho snažne hľadajú. Sláva ti Ježiš. Rímanom 4.19 hovorí toto. Ideme kázať o Abrahamovi. Abraham je právotec viery. Viete o tom, že máte právca? Všetci, ktorí ste sa znovu narodili, máte právca, ktorý je v nebi. Haleluja. Ja sa na ňu veľmi teším. Ja si myslím, že Abraham ma, bude mať čo povedať v nebi. Ja si myslím, že keď prídeš do neba, niektorí ľudia majú také zvláštne zmyšľanie o nebi. Myslia si, že tam budú nejakom oblačiku z harfou v ruke, presne, ako. to, no, rozumiete, jak to tento svet predstavuje. Ľudia, len spoznanie ľudí, ktorí tam budú, bude trvať neuveriteľne veľa času. A ja sa teším na stretnutie s ľuďmi, ktorí už sú tam. Ale odkaz Abrahama pre toto ráno, a to som podal jednu vec, ktorá v nás v nebi čaká. To ani nehovorím o tom, keď prídeš pre trón, to ani nehovorím, keď sa stretneš s Ježišom, to ani nehovorím o tom, keď sa stretneš s ľuďmi zo Židom 11. kapitoly, ktorí boli hrdinovia viery, čo všetko nám budú oni hovoriť a čo všetko budeme zažívať, keď to budú rozprávať. Čiže Abraham hovorí, o Abrahamovi je napísané toto. A neoslabnúc vo viere, nehľadel na, na, svoje umrtvené telo, majúc okolo 100 rokov, ani na odumné sárino lono. Nehľad na odumreté telo, nehľad ani na odumreté Sári Všetky veci, ktoré sa týkajú odumretia, všetky veci, ktoré prichádzajú do tvojho života a Boh s nimi nič nemá spoločné, ale všetko majú spoločné tieto veci s hriechom a svetom. Nehľad na tieto veci, ktoré sú v tvojom živote, pretože Boh... Otvorí lono a Boh nepozerá na to, do akej miery si vo svojom živote vstúpil alebo, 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 alebo nevystúpil z toho svojho, zo svojich vecí, ktoré očakávaš od Boha. Boh sa díva na to v tej chvíli, akú máš ty vieru. A on hovorí, ja nebudem pozerať na to, jak vyzerá Sara, ja na to nebudem pozerať. Oni čaká, mali čakať dieťa hovorí, to je nemožné, to je nelogické, ale viera je presne o tom. Ľudia, viera je darček od Boha tak zácna, že keď nemáme s ňou skúsenosť, naša viera ide stále dole vodou. Biblia hovorí, že tu na Abraham urobil túto vec. Neoslabol vo viere. Ale ako? Nehľadal na, na tieto veci. Vôbec na to nepozeral. Otočil svoju tvár toho. Prečo veľakrát nevieme prijať vierou? Pretože hľadíme na tie veci. Máme kontakt s tými vecami, ktoré sú už dávno tak, ako keby po ruke. A potom, keď pozráš na tie veci poza ruke, zrazu tie Božie veci úplne nevidíš, proste sú zámlené, sú také, dá to pán, nedá to pán. Chce ma pán uzdraviť alebo nie? No tak, OK, poďme sa o tom rozprávať. Chce nás Boh uzdraviť alebo nie? Ak nás Boh dal na túto zem, tak Boh nechce nás zraniť rakovinami a chorobami a všetkými vecami. Veď potom prečo Ježiš trpel niekde na kríži? Keď to On všetko zobral na nás. A my vierou, keď prichádzame do Jeho prítomnosti, my vierou si môžeme zobrať uzdravenia a nové, nové veci, ktoré On pripravil. A Abraham hovorí, ja už sa nebudem dívať týmto smerom. Počujte ľudia, mňa už nebaví sa dívať smerom, kde to nefunguje. Začni sa dívať do Božieho Slova. Začnite sa dívať tam. Začnite sa dívať na to. Vráťte sa k tej starej dobrej viere, ktorá funguje. Biblia hovorí, že naši otcovia dostali svedectvo skrze tú vieru. Nedostaneme svedectvo bez viery. V podstate nič od Boha nemôžeme získať bez viery. Všetko do nášho života môže vstúpiť jedine na základe viery. Toho, že On je našim odplatiteľom. Ľudia v podstate netušia v tomto svete, že máme túto vzácnu vieru. Veľakrát o tom netušia ani nevedia. Oni si myslia, že keď hovoríš o viere, tak povedia, že z akého si kostola, kde chodíš a aká je tvoja viera. Proste, chápete, čo myslím? Ale viera je naozaj tak vzácna vec, že viera ťa kontaktuje s Bohom. A ty vierou potrebuješ len prijať veci. Takže Biblia hovorí... 20. verš, a necho, nepochyboval o zasľúbeniu Božom nevere, ale bol posilnený vo viere, dajúc slávu Bohu. Všimte si, ak to začalo. Neoslabol vo viere. Ak tvoja viera oslabla, nie je to, nie, nie je to kvôli Bohu. Je to kvôli našim veciam, ktoré nechávame ležať iba tak, a vtáci nad nami sa zhrnú v podobe Evanelia, kde Ježiš hovorí, však oni prichádzajú, tí vtáci, aby vyzobali našu vieru, aby vyzobali to, čo bolo zasiaté. A my ich nechávame, nechávame hodovať nepriateľa na našej viere. Mal by si skončiť s, to, uh, s takýmto druhom viery. Že ti to je jedno, čo sa deje s, tvoje, s tvojou vierou. Mal by si rásť vo viere. Mal by si... Ľudia, viera má moc stále zväčšovať. Zväčšovať. Dobrý správca. Čaká a hovorí, pane, vyrástol som tu na, ale ja idem veriť za iné vec. Ja idem veriť za toto. Pane, dobre, tu som prišiel, ale ja očakávam viacej. Verím ďalej. A ideš chodu po, schod po schodíku. Nikdy som nechápal, prečo musím chodiť na konferencie Božích mužov niekde do Prahy, alebo do Brna, alebo do, niekde do Rakúska, alebo kde kázali. A bo, bo, duch Boží mi podal Erik, ty tam nechodíš kvôli tým ľuďom, ale títo ľudia nezanedbali svoju vieru. Títo ľudia len pracovali na svojej viere a dnes sa každý jeden z nás duchovne nachádza na určitej miere viery, ktorú máš. A ja vám dávam vám radu, ako Abraham, nehľadajte na veci vo svojom živote, ktoré vám zabraňujú, aby vaša viera rástla. Navráťte sa k Bohu. Jeden z najhorších príkladov Biblie, kde je premárnená viera, je to, kedy marnotratný syn prišiel prišiel k svojmu otcovi a hovorí: Všetko mi daj, čo mi patrí. A tento otec mu štedro dal všetko, čo mu patrí, a on všetko stratil. Dnes tu ľudia na tomto mieste môžu byť ako manotratní synovia a dcery. Pretože stratili to vzácne, čo im Boh dal. Čím chceš vieru nahradiť? Nenahradiš ju ničím. Čím chceš, ako chceš, aby tvoja rast, viera rastla, keď sa do Biblie nepozrieš, viac pozrieš na internet, na sociálne siete, viac pozrieš neviem kde. Ľudia, viera môže rast iba cez jednu vec a to je počúvanie Božieho slova. Preto Ježik toľko kázal, preto toľko vyučoval, preto toľko hovoril a popri tom prakticky slúžil. Pretože jeho viera bola v srdci, vo vnútri, ale bola aj v jeho slovách. Počujte, ak tvoja viera nie je v tvojich ústach, niečo je zlé. Biblia, pán Ježiš hovorí, ktokoľvek povie tejto hore. Dobrý správca vie hovoriť s horami. On vie povedať proti veciam, ktoré sú ťažké, ktoré sú ešte nedokončené, ktoré sú ako umrtvené telo. On vie otvoriť svoje ústa na miesta a vie povedať, áno, možno to je ešte tak, ale ja tu navidím vidím úplne iné okno. Úplne iné dvere. Biblia hovorí, chcem vám povedať 4 body, ktoré mal Abraham. 4, 4 body mudrého správcovstva od Abrahama. Prvý, Abraham mal Božie slovo. Mal zasľúbenie. Abraham mal Božie slovo. Mal zasľúbenie. Nikto z nás sa nemôže vyhovárať. Božie slovo je dostupné. Je dostupné. Biblia hovorí, blízko pri tebe je slovo. Blízko pri tebe. V tvojich ústach a v tvojom srdci. Pretože my kážeme, bratia a sestry, viete čo v tejto cirkvi? Chcete vedieť, čo tu kážeme? My tu kážeme slovo viery. My tu kážeme slovo povzbudenia. Predpač, ak by si chcel niečo vedieť o Zeme guli, nie som na to určený. Ak by si chcel vedieť niečo o prírode, neviem. O autách, neviem. O lietadlách, neviem. Ale to, čo viem, to chcem dať. Alebo čo to viem o viere, preto kážem túto Bibliu, túto knihu. Niekedy s ňou zaspávam tak, že na bruchu mi ostane, pretože už ani nemám silu ju dať preč. Niekedy s ňou, ňou chodím a vyzerá to tak smiešne, že prechádzam sa po miestach, kde nechodia ľudia, a niekedy ich stretávam a ja sa prechádzam ako jediný s knihou. Prečo? Pretože je mi blízka. Pretože zbudzuje moju vieru. Pretože zobudza môjho ducha. Ak neotváraš túto knihu. Ja, o akej viere chceme hovoriť? Niektorí ľudia sa prídu možno do cirky ukázať, sadnúť si, pozrieť sa, čo je nové, ukážte nám. Možno nejaká chvála. Absolutne nežijú s Bohom. Ľudia, keď nežijeme s Bohom každý jeden deň, naša viera je úplne rozpadnutá na prach. Ale keď chodíme s Bohom, keď chodíme s Ním, keď poznáme Jeho slovo, to je taká moc, ktorá vyžaruje z tejto knihy. Duch Svety do nášho života prichádza. Abraham mal slovo Bože, mal zasľúbenie. Po druhé, uveril Božiemu slovu Abraham. Po tretie, nepozeral Abraham na okolnosti, ktoré boli proti. Počívate ma? Nepozeral na okolnosti, ktoré boli proti. A po štvrté, Abraham dal chválu Bohu. Ešte raz. Abraham mal Bože slovo zasľúbenie, uveril Božiemu slovu, nepozeral na okolnosti, ktoré boli proti a Abraham dal chválu Bohu. To je správcovstvo viery. Pane, daj nám také chcem spravovať svoju vieru. Ako Abraham. Biblia hovorí v Marekovi, Marekovi 4.26. Jak rastie naša viera? Jak má byť väčšia naša viera? Máte také niekedy otázky? Pane, jak sa môžem dostať ďalej? Ja, raz jeden pastor mi povedal, Erik, keď sa dostaneš vo svojej viere k stropu, nedovol, aby pri strope si ostal. Ale mi hovorí, urob toto, keď narazíš na strop a si povieš, už viac ďalej nemôžem ísť, tak ako rastlina, ktorá rastie, urob toto. Obrásti to a choď ďalej. Niektoré veci v môjom živote museli byť obrastené, pretože som sa modlil a odpoveď neprišla a narazil som na strop. Takže som musel obrast tú vec. A vyrastal som vyššie. Nezastavil ma tento strop. Ale som si povedal, ak narazím na strop, ja pôjdem ďalej vo viere. Nebudem meniť Bibliu. Počujte, Biblia sa neprepisuje. Biblia je stále tá istá. To znamená, ani tvoje skúsenosti nesmú prepísať slovo Božie. Rozprával som sa s pastorom, ktorý strátil manželku uprostred chvály. Rozprával som sa s človekom, ktorý moderoval zromaždenie a jeho manželka hrala chvály na gitare. A zrazu ľudia, ktorí sa divali na pódiu, tak videli tohto, túto ženu, ako normálne odchádza, niečo sa divne deje v, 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 jej, v, v jej zdravotnom stave. A on nevedel, prečo ona zišla dole spody a zobrali do besiedky. A po chvíľke, keď moderoval ďalej, zrazu mu hovoria, poď, poď sem. Takže zložil mikrofón, odozdal službu a prišiel za svojou manželkou a on hovorí, chcela mi niečo podať, ale už nemohla. A viete, čo sa stalo? Ta žena odišla počas chvály. Odišla domov. Hovorím o viere ako o nejakej úžasnej veci, ktorá teraz nezažije rany. Viete, koľko rán tvoja viera dostane práve kvôli tomu, aby diabol postavil stropy? Čo ťa zastavilo dnes ráno, že tam, kde si? Čo vlastne sa stalo také vážne, že ten strop prišiel a zastavil tvoju vieru? Ja som diablovi povedal, diabol, ty ma v podstate nemôžeš zastaviť. A keď ma, z tejto zem, keď, ja, keď, ja, keď, ma Boh zoberie z tejto zeme, tak ja odidem z tejto zeme a ja môžem kedykoľvek nechať tento oblek. Moja manželka mi hovorí, Erik, je zdravo, chcem, aby si žil minimálne 100 rokov. 100 rokov. A ja som jej povedal, ja som kedykoľvek pripravený z domu. Samozrejme, že tu chcem byť, chcem vidieť deti, rodinu, chcem vidieť, ak to všetko celé pôjde. Verím, že moji synovia budú požehnaní a že sú požehnaní všetky tie ostatné veci. A viete, čo mi povedal tento pastor? Hovorím, no a jak si to celé ustal? Lebo to bol strop, to bola, to bola stena. A on hovorí, vieš poviem ti jednu vec. Napriek veciam, ktoré sa dejú v našom živote a nevidíme odpoveď, vieš čo robím? Dávam slavu Bohu tým, že kážeme o slovo presne tak, ako je napísané. Ani o centimetr nezmenšujem. Presne, presne kážem to, čo káže toto slovo. Som bol tak pozbudený z tejto odpovedi. Takže kráľovstvo Boží, jak môžeme mať väčšiu vieru? Ďalej povedal, s Božím kráľovstvom je to tak, ako keď človek zasie zrno do zeme. Všimni si, zasie zrno do, z, zrno do zeme, nenechá ho iba tak pohodené. Počujte ľudia, ja vám poviem, že ďaká Bohu za služby kázania. Pretože sa rozsieva. Rozsieva. Kázateľ tu príde s určitým balíkom, balíkom zrn. A on rozsieva, rozsieva, rozsieva. A teraz ty toto zrno, keď je kázané o viere, správcovstvo viery, ty ho zober. Ulož si ho vo svojom srdci. Biblia hovorí, že, že ten e, správca, alebo ten človek, ktorý to zrno má, ďalej, e, ďalej povedal, pán Ježiš hovorí, s Božím kráľstvom je to tak, ako keď človek zase zrno do zeme, a teraz počujte, či spí, alebo bude vodne, alebo v noci zrno kliči rastie, ani sám nevie, ako. A ďalej Biblia hovorí, raz sa pýtali Smitha Wigleswortha, Sforta, ja som z toho bol tak poženaný, a sa ho pýtali, jak môže mať väčšiu vieru? Jeho odpoveď bola 28. verš. Zem sama od seba prináša úrodu, najprv steblo, potom klas a nakoniec plno zrn v klase. Jak budeme mať veľkú vieru, živú vieru? Nebudeme na napodobeniny. Tak toto prichádza postupne. Najprv prichádza možno steblo, potom možno príde nejaký klas a potom nakoniec možno zrn v klase. Proste takto ide postupne, ľudia. Neurobiš veľký skok vo viere. Raz za Lesterom Le, iným Samralom, iným evangelistom, prišiel jeden muž, znechutený, viera nefunguje, modlil som sa za to, za to, za to, nič mi nevyšlo, Boh neodpovedá, všetko je to na nič. A Lester Samral ho zastavil a hovorí, počkaj, počkaj, všetky veci, ktoré si teraz podal, sú dosť veľké, tak sa už stáťa spýtam takú jednu vec. Modl si sa niekedy za 6 rožkov, obyčajných 6 rožkov, aby si mal? Modlil si sa niekedy na takú nižšiu vec? Za, za nejakú takú, na ktorú ty sa fakt cítiš. Niekedy my čítame tie veľké veci a my sme sa tam nedostali a my chceme vidieť, ako hory sa rýchlo budú presúvať a zrazu niekto mi môže povedať, no áno, ale Ježiš hovorí o maličkej viere, ktorá má ako horčičné zrno. Áno, ale aj niekedy aj to horčičné zrno v nás potrebuje nejakým spôsobom dostať, mať dobré, mať dobré poviem, vnútorné podmienky, zem ho musí prijať a tak ďalej. Chápete? Čiže Boh niekedy v našom živote robí presne to, že On nás postaví pred veci, aby sme v živote mohli týmito vecami jednať. Neutekajte pred ťažkosťami, ktoré máte. Použite vieru na nich. Úplne na záver chcem prečítať druhý bod, ale nebudem ho sa nejak veľmi venovať, nie je na ňo času, ale druhý bod, najväčší nepriateľ, najväčší nepriateľa dobreho správcovstva viery sú starosti, Nevera, pochybnosti, strach a poviem vám piaté, ktoré som dostal tu, zranenie. Päť najväčších obrov rastu našej viery sú odhalené tu na za mnou. Peť najčastejších vecí, kde ľudia stanú do tej miery, že prídu, teda, že prídu do miery stropu a viacej ďalej nejdu. Marek 9.22 hovorí, čo keby tu dnes niekto bol a mal všetky 4, možno všetky 5? Že by, si mal aj, že by si mal aj starosť, že by si mal aj neveru, aj pochybnosť, aj strach. Čo keby si mal kombináciu toho všetkého? Viete o tom, že v Biblii taký človek bol, ktorý bol tak zaťažený a mal také problémy, strachy, obavy, nevery a všetky veci a hovorí toto. Bol raz jeden človek, ktorý mal syna. Bol posadnutý démonom, ale učeníci nevedeli si s ním rady. Robili všetko, skúšali, čo len mohli. Čo sa naučili od Ježiša. Až nakoniec ho priniesli toho človeka k Ježišovi Kristovi. A ako ho priniesli k Ježišovi Kristovi zrazu, ten a, pán Ježiš hovorí, hovorí a, pýta sa tohto muža, čo sa deje a tento muž, otec, hovorí toto. A mnoho raz, môjho syna hovorí o ňom, mnoho raz ho aj hodil do ohňa, hodil ho aj do vody, len aby ho zabil. Pozrite sa na tvár odmaskovaného nepriateľa, ktorému čelíme. Diabol sa vôbec nezmenil, je ten istý. Ten istý. Ďalej Biblia hovorí, ale ak môžeš niečo, pomôž nám, zľutuj sa nad nami. Vieš, prichádzať za Ježišom, ak môžeš, toto není viera. Viera je, vieme, že on môže. A tiež vieme, keď máme dve silné, stabilné základy, o ktorých som hovoril na začiatku, že ten, kto vie, tento príde k nemu musí veriť, že on je a že je odplatiteľom. Takže vieme, že Boh chce, že Boh túži. Ježíš mu na to hovorí, Ježiš mu podal, ach, ak ja môžem, všetko je možné veriacemu. Ľudia z tejto kazateľne to potrebujeme počuť, ale aj z našich domovov, aj ty sám to potrebuješ počuť, kdekoľvek prídeš. Chcem vám povedať, bratia a sestry, že všetko je možné veriacemu tomu, kto verí, nie je nič nemožné. Napriek všetkým stropom, ne, napriek všetkými stropmi, napriek všetkými vecami, ktorými ideme, ja dnes sem pozbudiť tvoju vieru u Boha a veriacemu nie je nič nemožné. V takého Boha verím. Halelúja. Ďalej je napísané. Tu hneď skríkol otec mladenca so slzami a povedal, verím pane, pomôž mojej nevere. Jediný, kto ti môže pomôcť svojho nevere, je Ježiš dnes ráno. Neexistuje pomoc inde. Neexistuje, že by si odišiel z tejto služby s tým, že si povieš, ja svoju vieru dám dokopy niekde tak. Nie, jedine Ježiš ti môže pomôcť. Neexistuje, že tam sám. Biblia hovorí, že aj Nazaret, mesto, bol okradnutý pre neveru. Pán Ježiš pre ich neveru tam neurobil mnoho divov a zázrakov. Pretože ľudia neboli vo viere, ľudia neboli naladení, ich viera bola uzatvorená a jednoducho odsudili Ježiša. To čo je to za učenie? Je síce pekné, je dobré, je pozbude, ale čo to je za učenie? Divné také. Nie je to náhodou, tu na on vyrastal, tu behal po týchto uliciach, Niekedy tak o ľudia o Ježišovi hovoria bez úcty, bez takého, poviem, bez bázne, že si povedia, čo ten Ježiš mi môže pomôcť. A pritom ten Ježiš má odpoveď v ruke pre nich. A nemohol tam urobiť viac zázrakov, čo na pár ľudí zložil ruky. 1. Petra 1.6. Preto sa radujte, hoci aj teraz, ak treba trochu, možno aj sa rmútite pre rozličné skúšky. Je zvláštne radovať sa pri skúškach. Ale ja vám poviem, ľudia viery to dokážu. Ľudia viery sa odosobňa od toho, čo momentálne zažívajú. Čia bol by sa povedať, že tvoj status sa nikdy nezmení. Ty už ostaneš tam, kde si. Tvoj, tvoje problémy sú také, že už ani Boh si ich nevšíma. Ale človek viery uprostred toho celého, čo on odrobí? On sa vie pozniesť. On sa nepozerá na odobné tela. On hovorí, nie, Sara bude rodiť. Príde život do nášho domu príde viera, ktorá doniesie zázrak. A potom, aby vaša viera bola vyskúšaná, aby vaša viera vyskúšaná bola mnoho vzácnejšia ako pominutelné zlato, ktoré sa taktiež skúša ohňom, bola na chválu a slavu a čest vtedy, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Naša viera sa skúša ohňom. Náš život sa skúša ohňom. Nedivte sa veciam, ktoré prežívate. Pretože on, diabol, nepriateľ, prichádza a dáva oheň do nášho života. Veľakrát to tak je. A prečo mu to Boh dovolí? Preto, aby naša viera bola prečistená. Pretože všetky ostatné veci, ktoré nie sú na živom základe viery, na Božom slove, musia ísť bokom. Musia ísť bokom. Biblia hovorí, jedného dňa sa on vráti a on sa bude dívať na našu vieru, akú máme. A keď tam uvidí niekde vo vnútri niečo také, čo je nestabilné, alebo čo nie je vyriešené, odovzdané. Ľudia, odovzdajte mu dnes všetko. Nenoste si batožiny. Na čo? Na čo? Na čo si nosí zranenia? Na čo? Na čo si nosí strach? Na čo? Myslím si, že mali by sme mať dosť týchto vecí a uvoľniť ich pred Bohom a zložiť. Ak ste tu dnes ráno niekto, kto chce prijať Ježíša Krista, ja vás veľmi pozývam k tomu, aby ste mu vydali svoj život. Pretože on vám dá zásteru z očí preč. Ak sa môžeme postaviť pred Pánom.